Dve mobily v ruke, jeden text a druhým repujem. Toto je úplne zabité, keby som išiel bomby, ale keď sa ti to nepáči, tak odiť. Okuliare, šiltovka, kapucna na hlave, cítim sa fakt besný. Všade si píšem texty, pokiaľ sa to dá a do toho vyrievam všetko, ha. Uvidíte teraz, ako by to tu chodilo, keby si mi neveril. Ohou. 14 roky ja už repujem ako frajer, uvidíte teraz ako keby som išiel ako Bayer. Teraz úplne píšem toto slovo ako McQueen, ako King, uvidíte teraz ako keby som nespal, lebo ja nespím pri teba ako bez sní, lebo toto tu dávam úplne, ale tebe sa, keď sa to nepačí, tak vypadni preč, úplne ti tu zarepujem ako pán, kúkam sa na to isté mesto a pritom repujem, keď mi neveríš, tak sa kúkni na mňa, lebo toto ideme Freestyle Part 2, úplne sa to tu moje, daj like, daj odber, ale je mi jedno čo, ale daj dačo. To tu zanechaj, ako keby si mal za ťa 1000, ale úplne mne to je jedno jak. Tento boom-bap úplne ti to zničí uši, ako keby sa ti nechcelo ísť spinkať. Keď sa ti to nepáči, tak chod sa domov spinkať. Toto bolo Freestyle Part 1, úplne toto bám. Toto úplne si dám, toto si dávaj, keď to dáme zase, ha. Toto všetko zmiešame aj so klipom. Bude to tu úplne rýchle, ako keby som bol McQueen Bow. Úplne keď sa chytím z repu, tak strajkujem jak bowling. Keď sa ti to nepáči, tak odiť, lebo toto je rýchle ako tebe, do hlavy ti to vojde, ha. Ďalej tým lepšie slohy si píšeme, píšem sám, lebo ty mi nepomôžeš. Toto je Hilfiger, more Gucci, Armani na sebe, Nike, Adidas na hlave, úplne to dám na seba, ako keby som bol rapper. Si hovor čo chceš, ty si iba tam, kde ty nechceš. Úplne tento beat, úplne to tu dávam, ako keby sa ti to nepačilo, tak sa ťa pýtam, ešte raz dačo a povieš a skončíš na zemi. Úplne držne všetko mekčenie na tom, úplne, keď nemáš čo ti dojdu slova, oproti mne nevieš nič ani repovať. Úplne to tu dám, ako keby som mal Armani na hlave, na Gucci, potom budete všetci čumiť. Čítať čumiť, to je jedno forget borrows, bude to tu úplne blows, povedz na mňa dačo, ja sa skončí tá zemi ako s mobilom 2 roky, Freestyle Part 2, to sa nikdy neskončí, každé 2 mesiace bude ďalší part, čau.